Veľakrát od detí chceme, aby sa vlastne regulovali samé, aby dokázali sa zastaviť v tej činnosti, aby dokázali si zregulovať afekt, ale chceme od nich niečo, na čo oni ešte biologicky nemajú. Mozog dieťaťa sa vyvíja najprudšie a najviac do tých 3 rokov života, ale ten vývin postupne pokračuje a vyzrievanie mozgu pokračuje až do zhruba 21 až 25 rokov života. A štruktúry mozgu, ktoré dozrievajú ako posledné, je čelová mozgová kôra a práve v tej kôre sídlia tie funkcie ako schopnosť kontroly afektu, schopnosť kontroly impulzov. A veľakrát to ani dospelí ešte nevedia dostatočne, ale už vlastne chceme od tých detí, aby to zvládali. A preto je tu dôležitý vlastne rodič, aby tie aktivity reguloval, pretože dieťa sa samé, akoby si samé ten čas neobmedzí. Ono proste v tomto útlom veku ide po tých aktivitách, ktoré jemu sú príjemné. Ono samé chce byť spokojné, až tak nedbá na to, čo tí druhí v okolí. Ale my ho teda preto potrebujeme naučiť, že tie aktivity sú limitované a naučiť ho, ako sa teda zregulovať prostredníctvom nás a dospelých. Je dôležité, aby sme tie pravidlá nastavovali už od toho útleho veku. Pretože od útleho veku vieme deti naučiť, že to má nejaké hranice. Pri starších deťoch sa nám to už robí oveľa ťažšie. Keď prídu trebárs rodičia aj do ambulancie, rodičia starších detí, ktorí dovtedy nenastavovali v tom žiadne hranice a pýtajú sa, čo môžeme urobiť teraz, tak vždy niečo urobiť môžeme, ale ten adolescent, ten dospievajúci už nebude nás tak rešpektovať. A už vôbec nás nebude rešpektovať vtedy, ak my tie hranice sami nemáme. Ak nás vidia neustále pred obrazovkou, neustále s telefónom, pri jedle, pri iných domácich prácach, keď si berieme telefón so sebou do spálne, keď ho používame počas osláv alebo spoločných večerí v reštaurácii namiesto rozprávania sa pozeráme do mobilného telefónu, tak nemôžeme ani od detí chcieť, aby robili niečo iné.